Čaute techboxáci. Len pred týždňom sme uverejnili plnohodnotnú videorecenziu Samsungu Galaxy S6 Edge a teraz tu máme flat verziu tejto vlajkovej lode korejského výrobcu a bližšie sa pozrieme, aké sú medzi nimi hlavné rozdiely. Nebudem sa opakovať a vymenovávať vám všetky výhody a nevýhody tohto zariadenia, pretože S6 je takmer identický smartfón ako S6 Edge a hlavným najväčším rozdielom je dizajn. Prvý moment, keď som chytil S6 do rúk, tak som mal pocit výrazne väčšieho displeja. Pritom výrobca osadil rovnako veľký 5,1 palcový QHD displej do oboch zariadení, ale ten v Edge je zakrivený po oboch stranách a to z neho robilo opticky menší displej. A to pomerne výrazne. Naozaj som mal pocit, ako keby ste prešli možno z S5 do Note 4. Až takýto výrazný. Samsung Galaxy S6 sa výrazne lepšie drží v rukách. Áno, aj pri S6 Edge som povedal, že už po dni som si zvykol na držanie tenkých okrajov zakriveného displeja, ale pri S6 to je naozaj pohodlné od prvého momentu a musím uznať, že tento smartfón som používal oveľa radšej. Práve hliníková hrana po bočných stranách je hrubšia a to spôsobuje lepšie a pevnejšie držanie v rukách, či už počas používania alebo aj počas telefonovania. Ale čo musím pripomenúť, že hliník v nových S6 sa pomerne často prehrieva a to až tak, že v niektorých momentoch by som povedal, že vás až tak trošku popáli. To je celkom škoda, všimol som si to už pri S6 Edge a robí to isté S6. Zadná časť je úplne identická ako pri Samsungu Galaxy S6 Edge. Opäť fotoaparát vystupuje. Mnohí kritizovali Apple iPhone 6 za vystupujúci fotoaparát. Pozrite sa na to, ako vystupuje na Samsungu. Je to viac ako dvojnásobok a tu to nikomu nevadí. Ale je pravda, že ani mne. Odmenou vám budú kvalitné fotografie, tak ako som už chválil aj S6 Edge, svetelnosť f1.9 a zároveň 16 megapixel s naozaj výborným fotením v tme vás poteší. Zadná časť je však opäť veľkým lapačom otlačkou prstov. Na bielej verzii to však veľmi nevidíte, ale tá biela verzia je tak nudná, že keď som ten smartfón používal, tak som v podstate okolie nezaujal. V tomto je Edge naozaj výnimočnejší smartfón. Určite sa mnohí z vás budú rozhodovať, pokiaľ sa rozhodnete, že pôjdete do vlajkovej lode Samsungu medzi S6 a modelom S6 Edge. Pre S6 hrá určite do karát cena. 150 eurový rozdiel nie je zanedbateľný a v podstate si budete môcť dovoliť kúpiť S6 v najvýkonnejšej pamäťovej verzii, teda 128 GB v porovnaní so základnou S6 Edge. Určite sa S6 aj lepšie drží v rukách. To musím naozaj potvrdiť po týždni používania, že ak by som mal vyberať smartfón z týchto dvoch, ktorý budem radšej používať, tak je to S6. Dokonca aj kvôli tomu displeju, pretože na ňom vidím viac. Jednoducho zdá sa mi väčší, aj keď stratil taký ako keby nejaký 3D efekt. To je taký môj osobný názov na Edge verziu s zakriveným displejom, pretože tam máte pocit, ako by sa vám časti displeja rolovali. Určite pre S6, a teraz nie v porovnaní s S6 Edge, ale v porovnaní s ostatnými smartfónmi na trhu, hrá do karát obrovský výkon, nemá aktuálne konkurenciu na trhu, špičkový fotoaparát a určite aj vynikajúci displej. Nevýhodou S6 v porovnaní s S6 Edge je určite dizajn, ktorý je veľmi nudný. Málo kto si všimne, že ste svoju S4 alebo S5 vymenili za novinku a budete mať z toho dobrý pocit iba vy, pretože tento smartfón je výrazne kvalitnejší vďaka použitým materiálom. Za mínus považujem to, čo považujem aj pri S6 Edge, a to je, že si musíte priplácať za vyššiu pamäť nie malé peniaze. Rovnako mi chýba vodeodolnosť pri tomto smartfóne. Takže výber je na vás. Závisí od toho, čo vám dovolí peňaženka, ale osobne som presvedčený, že S6 sa bude predávať výrazne viac.